Kanaďania alebo Američania, ktorí prišli žiť na Slovensko, hovoria, že je ťažšie si zvyknúť, ťažšie sa adaptovať, ale potom si užívate lepšiu kvalitu života ako v Severnej Amerike. A vysvetlí v nasledujúcich 10 bodoch, prečo si to myslia. Lepšia rovnováha medzi osobným a pracovným životom. Myslím, že som si to odžil a keď som žil hlavne v Toronte, tak som zistil, že jazdenie do práce vám zabera veľkú časť života. Čiže vlastne zhoršuje vám kvalitu života. Ja som jazdil do práce možno tak 1 hodinu aj niečo do práce a asi 1,5 hodinu naspäť z práce. Čiže spolu 2 až 2,5 hodiny, niekedy 3 hodiny denne som venoval cestovaniu do práce. Bolo to únavné, ale môj prípad nebol najhorší. Môj prípad bol viac menej štandardný. Takéto časy ľudia trávia v autách bežne. Takisto veľa mladých ľudí sa sťahuje z menších miest a vidieka do veľkých miest. Idú robiť kariéru. Tu sa to volá mladí profesionáli, ktorí prídu do mesta, prenajmú si byt s viacerými kamarátmi, aby si mohli deliť náklady na byt. A takto fungujú v malom priestore s tým, že si delia kúpeľňu, kuchyňu a takto žijú roky. Niekedy aj starší ľudia sú nútení takýmto spôsobom žiť kvôli vysokým nákladom na bývanie v Severnej Amerike. No a tí mladí ľudia študujú, chodia do práce, poprípade majú ďalšiu prácu, aby si mohli dovoliť lepší život a takto žijú dlhé roky. Čiže keď človek ešte mladý, tak sa to dá. Sú ochotní ľudia tú kvalitu svojho života znížiť na určité obdobie a horšie je to, keď už sú nutení aj starší ľudia robiť to isté. 40-50 dní. Takže kvalita života, rovnováha medzi pracovným a osobným životom je lepšia na Slovensku a v Česku. Nižšie životné náklady sú ďalšou vecou, ktorú si Kanaďania a Američania žijúci na Slovensku a v Česku pochvaľujú. Aj keď tam prídem a idem nakúpiť do potravín, tak si myslím, že skončím s nákupom za rovnakú cenu ako v Kanade. Stále ešte určité výdavky nie sú až také vysoké ako v Severnej Amerike. Hlavne náklady na zdravotníctvo v Spojených štátoch. A takisto nehnuteľnosti ešte stále nedosahujú tie ceny ako v zahraničí. Výdavky napríklad na zábavu, reštaurácie sú stále nižšie na Slovensku a v Česku ako v Severnej Amerike. Čiže toto je ďalšia vec, ktorú si Severoameričania na Slovensku a v Česku veľmi pochvaľujú. Majú radi napríklad životný štýl, keď si môžu posedieť v príjemných kaviarničkách a nielen zobrať kávu a utekať preč a piť ju niekde v autobuse alebo v aute. Takže to pridáva ku kvalite života, ktorú si Severoameričania na Slovensku a v Česku veľmi pochvaľujú. Mesta, kde môžete chodiť pešo, kde sú pešie zóny a takisto aj vzdialenosti sú oveľa menšie v našich mestách ako v Severnej Amerike. Čiže miesto toho, aby človek všade jazdil autom, tak veľakrát môže chodiť pešo a môže používať bicykel, čo je dobré aj pre zdravie. Takže to je ďalšia vec, ktorú si Severoameričania na Slovensku a v Česku veľmi pochvaľujú. No, samozrejme špeciálnou kategóriou je, či vaše deti môžu chodiť pešo do školy. Tak na Slovensku si myslím vo veľa mestách, alebo možno aj vo väčšine mestách, opravte ma, ak sa mýlim, nemáte problém poslať svoje deti pešo do školy. Tak takéto niečo je v Severnej Amerike, alebo hlavne v Spojených štátoch nemysliteľné. Nie je to bezpečné a
Stalo sa veľa zlých vecí. Všeobecný pocit bezpečia na verejných priestranstvách a všeobecne, to je to, čo si Severoameričania veľmi pochvaľujú. Menej násilných trestných činov, menej viditeľné bezdomovectvo. Hlavne bezdomovectvo je v posledných rokoch v Severnej Amerike veľkým problémom, hlavne v Spojených štátoch. A veľa ľudí je s tým nespokojných, problém sa nerieši. Skoro žiadne streľby na školách. Nemusíte sa báť, keď pošlete svoje deti do školy, že sa im niečo stane. V Spojených štátoch si mladý človek môže kúpiť strelnú zbraň, tuším skôr ako kúpiť alkohol v liquor store, v alkoholovom obchode. Nižšie náklady na zdravotníctvo, na zdravotnú starostlivosť. To je ďalšia kategória, ktorú si veľmi pochvaľujú hlavne Američania, ale aj Kanaďania, ktorí žijú na Slovensku a v Česku. Kým v Spojených štátoch môže človek skrachovať, ak zostane vážne chorý. V Kanade taktiež sa síce za ošetrenie lekárom neplatí, ale platí sa za lieky, pokiaľ nemáte benefity od zamestnávateľa. A takisto veľa vecí nie je pokrytých, aj keď máte zdravotné poistenie v Kanade. A ďalšou vecou sú veľké čakacie doby. Napríklad na pohotovosti v Kanade sa čaká 8 a viac hodín. Takisto na operácie sa dlho čaká na to, aby ste mohli navštíviť špecialistu. To sú ďalšie veci, kvôli čomu majú Kanaďania radi život na Slovensku a v Česku. Lepšia verejná doprava. Lepšiu verejnú dopravu na Slovensku a v Česku si pochvaľujú Severoameričania. Tak v Spojených štátoch v niektorých mestách takmer verejná doprava neexistuje. V iných mestách existuje, ale určite je viac obmedzená ako tá, ktorá je v našich krajinách. Tým pádom ľudia nemusia chodiť všade autom, čo tým si môžu viac oddychnúť. A takisto je to lepšie aj pre životné prostredie. Verejná doprava napríklad vo Vancouveri, kde žijem, je relatívne dobrá na severoamerické pomery. Takže verejná doprava je ďalšia vec, ktorú si pochvaľujú Kanaďania a Američania žijúci na Slovensku a v Česku. Lepšia kvalita potravín u nás. Lepšiu kvalitu potravín si Severoameričania na Slovensku a v Česku chvália. Používa sa menej škodlivých látok a menej geneticky modifikovaných potravín. Tie sú veľmi limitované Európskou úniou a pravidlá v Severnej Amerike sú oveľa voľnejšie. Tak napríklad fruktóza, ktorá je povolená v Severnej Amerike takmer neobmedzene, Európska únia ju striktne obmedzuje. A myslím, že som niekde čítal, že v sladených nápojoch môže byť prítomná fruktóza len do 30%. Fruktóza je veľmi zlá na pečeň a veľmi zlá pre ľudský organizmus. Kanaďania a Američania na Slovensku si pochvaľujú aj viac dovolenky. Dovolenky, ktoré sú 4-týždňové, 5-týždňové, čiže máte 4-5 týždňov na dovolenku za rok. To také niečo v Severnej Amerike neexistuje. V Kanade je garantovaných, alebo štát garantuje 2 týždne dovolenky. Potom vám už zamestnávateľ môže dať aj trošku viac, ale štátom sú garantované len 2 týždne. A v Spojených štátoch neviem, či vôbec je niečo garantované. Čiže to by som možno mohol zaradiť aj k tej lepšej kvalite života a vyváženosti medzi osobným a pracovným životom, ktorá podľa Severoameričanov je lepšia v Česku a na Slovensku. Čiže aj dovolenky si myslím, že k tomu môžeme priradiť, že k tomuto tiež patria. Takže dlhé dovolenky, ktoré tu Severoameričania často volajú európskymi dovolenkami, sú niečo, čo si Severoameričania strašne pochvaľujú na Slovensku a v Česku. História a krása historických miest, to imponuje Severoameričanom, ktorí žijú
na Slovensku a v Česku. Takéto niečo v Severnej Amerike nemajú z pochopiteľných dôvodov, že tá história nie je taká dlhá. No a môžu sa kochať múzeami, kaštieľmi, hradmi, kostolmi a všeobecne historickými mestami a pešími zónami, ktoré máme v týchto mestách, čo je taktiež veľmi nemysliteľné v Severnej Amerike. Takže možno to je ďalšia vec, ktorú keď žijeme na Slovensku a v Česku si až tak nevážime, ale ak by ste sa odsťahovali na dlhšie preč a vrátili sa, zistili by ste, že je to obrovské plus, obrovský prínos pre náš život, to, čo máme doma. Severoameričania žijúci na Slovensku a v Česku si takisto pochvaľujú aj ľahšie cestovanie po Európe, po iných európskych mestách a štátoch. Tým, že žijú na Slovensku a v Česku, tak majú všetko na dosah a aj letenky nie sú až také drahé. Porovnanie napríklad s Kanadou. A všetko je do vzdialenosti možno 1 až 3 hodín. Vďaka tomu, ako je Česko a Slovensko situované v strede Európy. Takže to je ďalšia vec, ktorú si Severoameričania žijúci u nás veľmi pochvaľujú. No a posledná vec, ktorú si pochvaľujú Severoameričania u nás, je veľmi kontroverzná. Povedal by som, že kontroverzná, lebo v predošlých videách som to chválil, a to je krátky rozhovor, small talk, ktorý v Severnej Amerike, v Kanade a Spojených štátoch vediete bežne na ulici s cudzými ľuďmi, ktorých ani nepoznáte. Sú to väčšinou také trošku povrchné rozhovory, ale príjemné. A na ulici, vo výťahu, v obchode, u lekára a tak ďalej. Takže sú aj ľudia v Severnej Amerike, ktorí to nemajú radi, ak sa neustále musia angažovať v takýchto komunikáciách. Takže sú veľmi radi, že to nemusia robiť na Slovensku a v Česku, čo je veľmi zaujímavé. Ja osobne poznám ľudí, ktorí to nemajú radi a ja som si na to zvykol a mne to veľmi vyhovuje. Čiže small talk, krátky rozhovor neexistuje na Slovensku a v Česku a veľa ľuďom zo Severnej Ameriky sa to páči. Ďakujem za sledovanie a dajte odber, like, komentujte. Takisto dajte mi vedieť, ak máte nejaké tipy na nové videá, o čom by som mohol rozprávať, o čo by ste mali záujem. A dovidenia na budúce.